Dnes si spravíme hustomer. Náš hustomer bude vyzerať asi takto. Pomôcky. Slamka alebo trubička z plastu. Vosk zo sviečky. Jemný piesok. Nádoba s vodou. Nádoba s kvapalňou, napríklad Alpa. Centrofixka. Jeden koniec slamky zalepíme voskom, prípadne iným vodotesným materiálom. Je to veľmi jednoduché. Namočíte slamku na chvíľu s voskom a vytiahnete. Nasyp do slamky piesok tak, aby slamka stála kolmo vo vode. Piesok zajesti voskom alebo iným vodotesným materiálom, aby ste mali istotu pred vysypaním. Slamku vložte do vody a na slamke si vyznač hladinu vody. Ale nezabudni, že voda má hustotu 1 gram na centimetr kubický. Teraz vložte slamku do Alpy. Alpa má hustotu približne 0,9 gramu na centimetr kubický. Vzdialenosť dielikov je hodnota jedného dielika. Na slamke si uprav viacej dielikov z rovnakej vzdialenosti. A náš hustomer je hotový. Tak veľa šťastia, naši kulovia.